Túto knihu som čítala ešte na základke. Jej posolstvo so mnou zostalo do dneška. Kniha sa volá Šagrénová koža od Honoré de Balzaca. Hovorí o tom, že človek môže mať všetko, čo chce, ak je ochotný za to zaplatiť cenu. Pán, ktorý je hlavný hrdina, chcel na začiatku strašne veľa vecí. Chcel úspech, chcel slávu, chcel peniaze a všetko sa mu to splnilo. Avšak na úkor toho jeho života, toho času. Dobre si rozmyslí, čo chceš a potom za tým choď. Všetko dosiahneš, ak si ochotný za to zaplatiť. Zmena jedného slova je môj projekt, ktorý hovorí o tom, že zmeníme jedno alebo pár slov a máme úplne iný výsledok. V tomto prípade, namiesto toho, aby sme sa pýtali, či niečo dosiahneme, sa môžeme opýtať, čo sme ochotní zaplatiť za to, aby sme dosiahli to, čo chceme.